V súčasnosti sa hlavný dopravný objem cestnej premávky v regióne okresu Žilina realizuje po ceste 1/18 a 1/64. Cesta 1/18 je pokračovaním diaľnice D1 a už teraz patrí k najzaťaženejším dopravným tepnám Slovenska. Predmetný úsek plánovanej diaľnice D1 od Hričovského podhradia cez Lietavskú Lúčku, Višňové, Dubnú Skalu až po Martin zabezpečí bezpečné prevedenie dopravy odklonenej od intravilánu mesta Žilina a úžiny pri Strečne. Z hľadiska prevádzky bude diaľničný úsek D1 v porovnaní s existujúcim stavom prinášať úsporu času pri cestovaní, zníženie nehodovosti a zmiernenie negatívnych účinkov na životné prostredie obyvateľov žijúcich povzdĺž ciest 1/18 a 1/64 a samozrejme bude mať vplyv aj na ďalší rozvoj tohto regiónu. Úsek D1 Višňové Dubná Skala má dĺžku 8,1 km, jeho súčasťou je razený tunel Višňové dĺžky 7,5 km. Tunel Višňové bol v prvej fáze naprojektovaný na etapovitú výstavbu. V prvej etape mala byť vybudovaná severná tunelová rúra pre obojsmernú premávku so súbežnou únikovou cestou v únikovej štôlni. V druhej etape po dosiahnutí intenzity dopravy mala byť vybudovaná druhá, južná tunelová rúra v trase štôlne. Na základe výsledkov aktualizácie dopravno-inžinierských podkladov vypracovaných v roku 2005 je v súčasnosti na tomto úseku intenzita dopravy viac ako 20 000 vozidiel za deň. To si v zmysle nariadenia vlády o minimálnych bezpečnostných požiadavkách pre tunely v cestnej sieti vyžaduje dvojrúrový tunel. Táto skutočnosť ovplyvnila aj ďalšiu prípravu tunela Višňové. S realizáciou prvej etapy sa začalo v roku 1998 razením prieskumnej štôlne v osi južnej tunelovej rúry. Štôlňa bola razená z oboch strán súčasne. Zo strany západného portálu sa razilo 3,1 km novou rakúskou tunelovacou metódou. Od východného portálu sa razenie 4,3 km dlhého úseku realizovalo pomocou plnoprofilového raziaceho stroja. Tunel o celkovej dĺžke 7,5 km je navrhnutý ako dvojrúrový tunel s jednosmernou premávkou. Vchody do tunela sú súčasťou portálových budov, cez ktoré profil tunela prechádza. V portálových budovách je zabudovaná technológia tunela spolu s vetraním, ventilátory s napojením na vzduchové kanály pre prívod a odvod vzduchu. V týchto objektoch sa ďalej nachádzajú elektrorozvodne vrátane transformátorov a riadiacej miestnosti. Tieto objekty sú nevyhnutnou súčasťou tunela a ich funkčná a technologická náplň zabezpečuje jeho plynulú a technicky bezpečnú prevádzku. V každej tunelovej rúre sú dva jazdné pruhy určené pre jednosmernú premávku. Tunel je navrhnutý v súlade s najnovšími bezpečnostnými normami a odporúčaniami a po vybudovaní bude vybavený najmodernejšou technológiou. Vetranie tunela je navrhnuté ako priečne, kde nad medzistropnou doskou je vzduchovými kanálmi zabezpečený prívod a odvod vzduchu. Na celej dĺžke tunela sú 3 vetracie úseky.
Vetranie stredného úseku zabezpečuje 100-metrová vertikálna vetracia šachta, ktorá vyúsťuje do budovy vetracej šachty nachádzajúcej sa na plošine vo vzdialenosti 1790 metrov od západnej portálovej budovy. Jej súčasťou je vzduchotechnické zariadenie, elektrorozvodne a riadiaca miestnosť. Po pravej strane tunela sú na každých 150 metroch umiestnené SOS skrinky, ktoré umožňujú komunikáciu s dispečingom tunela v prípade kritických situácií. K ďalšej výbave tunela patria požiarne výklenky, v ktorých sú umiestnené hydranty. Po celej dĺžke tunela sú každých 735 metrov striedavo rozmiestnené jednostranné a obojstranné zálivy, z ktorých je zabezpečený prechod pre vozidlá a chodcov do druhej tunelovej rúry. V prípade hroziaceho nebezpečenstva je únik osôb z tunelovej rúry zabezpečený spolu 30 priečnými prepojeniami nachádzajúcimi sa vo vzájomnej vzdialenosti 245 metrov. Návrh rozdelenia zálivov a jednotlivých prechodových chodieb rešpektuje požiadavky príslušných platných noriem a predpisov. Prechodové chodby pre obslužné a záchranné vozidlá s technologickou miestnosťou sú navrhnuté z každého jednostranného zálivu. V tuneli sa nachádza 6 takýchto prepojení. Najjednoduchším typom prepojenia je prechodová chodba určená pre chodcov. V tuneli sa ich nachádza spolu 12. Prechodové chodby pre chodcov s technologickou miestnosťou obsahujú okrem prepojovacej chodby aj miestnosť pre technológiu tunela. Na núdzový prejazd vozidiel z jednej tunelovej rúry do druhej slúžia 4 prechodové chodby nachádzajúce sa v miestach obojstranných zálivov. Na východnom portáli je napojenie diaľnice D1 s cestnou komunikáciou 1/18. Diaľnica ďalej pokračuje úsekom Dubná skala Turany, ktorý začína diaľničným mostom ponad rieku Váh. V blízkej budúcnosti nás teda očakáva takýto prejazd tunelom.